Hlavné prínosy softvéru Quant vidím ja osobne predovšetkým v dvoch veciach. Poprvé, že ide o systém veľmi komplexný, ktorý ponúka množstvo funkcií a modulov, umožňujúcich napríklad prepájanie jednotlivých oddelení medzi spoločnosťami. Pokiaľ budem úprimný, tak naozaj v rámci našej spoločnosti všetky z týchto modulov ani nevyužívame. Tou druhou výhodou, ktorú vidím a ktorú ja veľmi oceňujem, je flexibilita softvéru z pohľadu toho bežného koncového užívateľa. To znamená, aké možnosti sú našim užívateľom dané, čo všetko oni dokážu urobiť sami bez toho, aby nevyhnutne bola nutná zmenová požiadavka smerom na dodávateľa softvéru. Takže keď skúsim byť trošku konkrétnejší, v rámci funkcií, ktoré používame najčastejšie, ide samozrejme o správu pôdorysov, tvorbu plánogramov, manažment papierových cenoviek a veľmi nám vyhovuje v rámci tej flexibility, že si vieme napríklad vytvoriť databázové pole, do ktorého priamo náš užívateľ naimportuje údaje podľa potreby, môže ísť o nejaké atribúty na úrovni produktu, na úrovni pobočky. A tu viem veľmi prakticky porovnať versus iné softvery, s ktorými pracujeme, že napríklad pokiaľ v inom softveri chceme čo je len vložiť údaj o otváracej dobe pobočky, tak častokrát to jednoducho nie je možné bez aktívneho zapojenia dodávateľa, bez nejakej zmenovej požiadavky. Takže to je veľká výhoda na strane tej flexibility. Áno, samozrejme, využili sme pri plánovaní našej tzv. Super Dr. Max lekárne software Quant. V podstate rovnako ako pre každú inú pobočku, to znamená pre návrh pôdorysu a vytvorenie plánogramov. Základný rozdiel medzi touto pobočkou a tými bežnými lekárňami je v jej rozmere. Tým, že pracujeme na násobne väčšej ploche, máme samozrejme násobne väčší počet zariadení, ktoré slúžia na vystavenie tovaru. Bavíme sa o zhruba 6 až 7 násobku. A ten praktický rozdiel, s ktorým sme vlastne sa vysporiadavali pri tvorbe tejto lekárne, bol ten, že jednak sme umiestňovali úplne nové produktové kategórie, ktoré sme doteraz v iných lekárniach nemali, a zároveň tie tovary, ktoré vystavujeme v bežných lekárniach, sme v podstate zadefinovali ako keby iným spôsobom definíciu tej kategórie. Čiže keď sa dostanem ku konkrétnemu príkladu, v bežnej lekárni pracujeme na úrovni jedného modulu s kategóriou vitamíny. Tu si delíme na subkategórie po policiach. Tými subkategóriami môže byť napríklad vitamín C, vitamín D. Kdežto v tej super lekárni s ohľadom na priestor, ktorý máme k dispozícii, sme sa rozhodli, že postavíme vlastne vitamín C ako samostatnú kategóriu, vitamín D ako samostatnú kategóriu. Takže sme si vlastne vytvorili nové definície kategórií pre tento účel. A vo výsledku vlastne super lekárne vedieme ako samostatný projekt v rámci softvéru Quant. Pokiaľ budeme otvárať ďalšie veľkoformátové prevádzky, tak vlastne ich budeme priraďovať do tohto projektu.